ty čo si robila na tom strome? Zabila som sáčku. Umrie moja sestra? Nie, neumrie. Ja som dúfala, že umrie. Daroval som svoje auto na dobročinné účely. Prosím ťa, vypýtaj si to auto, kým sa to ešte dá. Ale vy tomu nerozumiete. Buď pôjde Blatná, alebo ja. Ja som ho chcela zabiť. Prosím? Koho? To muža, čo je v kóme. Niekto normálne odpovedal, kto to bol? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.